Pohoda a šťastie sú ideály pre stádo prasiat. Albert Einstein. Musím sa priznať, že spočiatku som tomu absolútne nechápal. Najvýznamnejší vedec a osobnosť 20. storočia, celosvetovo uznávaný teoretický fyzik, synonymum vysokej inteligencie a génia, autor nadčasových myšlienok, teórií a úvah, fenomenálny filozof a nekonvenčný mysliteľ, ktorého myšlienky sú ešte aj po viac ako 100 rokoch stále mimoriadne aktuálne, populárne a neustále citované, pustil počas svojho života do sveta aj takúto hlášku. Vraj pohoda a šťastie sú ideály pre stádo prasiat. Tak a o čo potom v živote vlastne ide? Každý predsa túži po pohode a šťastí, veď sú toho plné knihy, časopisy a aj blogy. Zrejme všetci si želáme pohodlný a šťastný život. Veď kto by nechcel prekorčuľovať životom len tak s úsmevom na tvári v kruhu svojich priateľov a blízkych, s ľuďmi, medzi ktorými sa cíti príjemne a šťastne. Kto by nechcel život bez zbytočných prekážok a bariér, bez toľkých problémov, bez starosti a stresu, bez trápenia a strachu, bez premáhania sily vôle, bez robenia všetkých tých nepríjemných a ťažkých rozhodnutí. Je to predsa normálne, že všetci túžime robiť iba príjemné a ľahké aktivity, vychutnávať si len veselé, pohodlné a šťastné chvíle. Ak mám byť úprimný, musím sa priznať, že sa ma tento výrok celkom dotkol, tak trochu urazil a nemenej rozčúlil. Veď pohoda a šťastie boli mojimi ideálmi už od narodenia. Usiloval som sa o ne takmer celý život, pričom do budúcna som plánoval to isté. Viac ako 20 rokov som permanentne vyhľadával a nasledoval iba príjemné chvíle. Bažil po pokoji, idyle a šťastí a z rôznych možných ciest pravidelne vyberal iba tie s najmenším odporom. Seno mojej budúcnosti a smer ďalšieho úsilia tak boli zrazu úplne nejasné a zborené v troskách. Muselo prejsť až zo pár týždňov, kým som skutočne prišiel na to, čo chcel autor touto vetou povedať. Myšlienka, ktorú som si totiž nevedomky zasial do svojho podvedomia, začala neunávne brazdiť mojou mysľou už od chvíle, čo som ju prvýkrát v knihe zbadal. Väčšinou sa nebadane zakrádala aj podvedomou časťou, ale z času na čas sa kompletne vynorila na povrch a ukradla si pre seba celú moju pozornosť. Lámal som si nad ňou hlavu opakovane až dovtedy, kým som na to napokon neprišiel. No jasné, samozrejme, že má pravdu. Stačí len poriadne otvoriť oči a vnímavo sa poobzerať okolo seba. Zrejme nikdy to nebolo až tak očividné, ako je tomu teraz. Prešlo síce iba niečo viac ako 100 rokov, odkedy Einstein zverejnil svoju všeobecnú teóriu relativity, ale za toto pomerne krátke obdobie sa toho vo svete stihlo zmeniť až nepomerne veľa. Od vynálezov ako napríklad chladnička, televízia, guľôčkové pero či mikrovlnná rúra cez tranzistor, mikročip, kalkulačku a mobilný telefón až po genetické inžinierstvo, klonovanie, umelú inteligenciu či digitálnu biológiu a medicínu. Generácia populačne silných ročníkov vymenila až v neuveriteľne krátkom časovom úseku zabehnutú, vyše 300 rokov trvajúcu industriálnu spoločnosť za extrémne rýchlo napredujúcu a neustále sa rozvíjajúcu spoločnosť informačnú. Skromné a nepríliš jednoduché podmienky vidieckého života nahradili v okamihu pohodou a šťastím veľkomiest. A dnes, už o pár rokov neskôr, žijeme vo svete neobyčajne moderných a extrémne vyspelých technológií, vo svete výnimočných možností a nesmiernej hojnosti. Žijeme v dobe exponenciálneho technického a technologického pokroku. Žijeme v dobe prebytku, prepichu a pohody. A podľa môjho názoru žijeme aj v tej najúžasnejšej dobe v celej histórii ľudstva. Na zabezpečenie našich životne dôležitých potrieb nám každým dňom stačí vyvinúť čoraz menej úsilia. Na rôzne naše problémy, otázky, želania a chute existujú instantné, veľmi ľahko dostupné a už vedou overené riešenia. Na prácu využívame stroje, zariadenia, systémy, softvery a aplikácie. Máme peniaze, prostriedky, schopnosti, znalosti a informácie. A čo je najdôležitejšie, takmer v každom okamihu máme mimoriadne vzácnu možnosť voľby. A o tomto vlastne všetko celé je. Aby som to skrátil a prešiel rovno k pointe, použijem slova ultramaratónca Dina Karnazesa, ktorý to v pár vetách vystihol úplne presne. V západnej kultúre sa momentálne dejú veci tak trochu naopak. Myslíme si, že keby sme mali k dispozícii všetko pohodlie, tak budeme šťastní. Šťastie pripisujeme pohodliu. A teraz sme tak pohodlní, až sme úbohí. V našich životoch nie je žiadny zápas, žiadny zmysel pre dobrodružstvo. Nasadneme do auta, nastúpime do výťahu. Všetko je tak jednoduché. To, čo som ale zistil je, že si nikdy neužívam život viac, ako keď sa namáham a cítim bolesť a snažím sa dosiahnuť vysoký výkon. A v tejto námahe si myslím, že je mágia. Ešte jednoduchšie to jednou vetou zhrnul Adam Rowe, česká streetworkoutová legenda a môj veľký zdroj inšpirácie. Ako viete, moja filozofia je postavená na tom, že si myslím, že nepohodlie vytvára progres, zlepšenie a pohodlie vytvára degeneráciu a úpadok. A práve ľudia ako Dean Karnazes či Adam Rowe, tí, ktorí už dávno pochopili dôležitosť rovnováhy medzi pohodou a šťastím na strane jednej a medzi námahou, bolesťou a vyčerpaním na strane druhej, si teraz vďaka priaznivým, až neobyčajne výnimočným okolnostiam súčasnej doby vychutnávajú mimoriadny progres, prospech a rast.
Kvalitný spánok, oddych a stravu kompenzujú namáhavou prácou, tvrdým tréningom či iným typom prospešného stresu. Využívajú dostupné možnosti, objavujú nové hranice, posúvajú staré limity a zveľaďujú nielen svoj osobný, ale aj celkový progres ľudstva. Nejde pritom však len o zdokonaľovanie fyzických aspektov ľudského tela. Zdravá a vedomá dávka dobrovoľného nepohodlia vo forme systematicky kontrolovaného stresu, strachu či vyčerpávajúceho premýšľania dokáže rovnako dobre poslúžiť naopak pri rozširovaní mentálnych a emočných kapacít ľudského ducha. A tie sú na ceste za absolútnym sebapoznaním a maximálnym osobnostným rozvojom predsa nemenej podstatné. Potvrdzuje to aj jeden z najznámejších a momentálne najžiadanejších psychológov súčasnosti. Kauč vysoko úspešných športovcov, interpretov, umelcov a podnikateľov Dr. Michael Gervais. Ten totiž zastáva názor, že nie je nič lepšie ako moment nepohodlia, a to práve preto, lebo v tom momente sme až neuveriteľne vedomí. Okrem toho verí, že každá významná zmena začína bolesťou a že to najhoršie, čo môžeme pre našich blízkych urobiť, je snažiť sa zmierniť ich bolesť, pretože je absolútne zdravé a nevyhnutné precítiť všetky ľudské emócie. Podľa doktora Michaela Gervaisa je nepohodlie dôvodom, prečo sa ako ľudia osobnostne vyvíjame. Možno to znie až príliš zlovesne a tvrdo, ale ak neveríte, skúste sa na to pozrieť z tej opačnej strany. Čo sa stane, ak zo svojho života odstránime takmer všetko nepohodlie, námahu a bolesť? Čo sa stane, ak budeme vyhľadávať iba príjemné a šťastné chvíle? Čo sa stane, ak bezodkladne vyhovieme všetkým našim želaniam, túžbám a chuťam? Čo sa stane, ak našimi ideálmi zostanú len pohoda a šťastie? Odpoveď je jednoduchá. Začneme sa adaptovať zmenám. Ak odstránime fyzickú námahu a bolesť, naše telo začne chabnúť, slabnúť, chorľavieť a degenerovať. Zhorší sa mobilita, flexibilita a celé držanie tela. Poklesne výkon, výdrž, výbušnosť aj sila. Začnú sa skracovať svaly, rednúť kosti a vznikať deformácie. Zníži sa cirkulácia krvi, oslabia sa cievy a zaťaží sa srdce. Naruší sa hormonálny systém, spomalí sa trávenie a ochabne činnosť mozgu. A takto by som mohol pokračovať ďalej a ďalej, nakoľko stačí iba malý impuls a spustí sa celá lavína. Všetko totiž so všetkým súvisí. Pripočítajme k tomu ešte aj súčasne konvenčnú stravu, rôzne zlozvyky, neduhy a veselo klesáme ďalej. Odstráňme aj psychickú námahu a záťaž a bude to len a len horšie. Zníži sa tak výkon mozgu, vymizne kreativita a zhorší sa pamäť. Proste praktické zmýšľanie a hlboké úvahy vystrieda duševná otupenosť, letargia a emočný úton. Vyjadrím to ešte ináč, zhrniem to všetko do jednej vety. Ak zo svojho života odstránime väčšinu nepohodlia a námahy, tkanivá orgány v tele začnú degenerovať. A k slovu sa vtedy prihlási súčasný mor ľudstva, civilizačné degeneratívne ochorenia. Ako som už povedal, stačí sa len poriadne poobzerať okolo seba. Týmto videom sa však ale nechcem radiť medzi pesimistov ani medzi prorokov predpovedajúcich skorý zánik civilizácie. Práve naopak. Ja neustále verím, že neskorší dejpisci si budú civilizačné ochorenia tejto doby vysvetľovať iba ako detské choroby ľudstva, snažiaceho sa o čoraz väčší pokrok. Choroby, ktoré zavinilo len a len príliš vysoké tempo civilizačných procesov. Osobne som totižto už dlhodobo presvedčený o tom, že všetko, čo potrebujeme pre vysokokvalitný a plnohodnotný život, už dávno máme. Stačí iba trochu námahy, odhodlania a pevnej vôle a každým dňom môžeme zažívať progres. Každým dňom môžeme rásť, každým dňom môžeme byť silnejšími, odolnejšími, tvrdšími a rýchlejšími. Každým dňom môžeme byť lepšími a zdravšími. Kultúru útlmu, úpadku a degenerácie sme schopní kedykoľvek nahradiť kultúrou progresu a zdravia. Veď predsa narodili sme sa preto, aby sme sa rozvíjali, boli silní a zdraví, nie? Čo by mohlo byť teda podľa mňa riešením? Na základe vlastných skúseností a odporúčania aj mnohých iných proaktívnych osobností môžem uviesť len zo pár cenných rád a postrehov. Záleží to ale iba na vás, či si z toho niečo odnesiete a či nie. V úplne prvom rade by som chcel poznamenať, že môžeme zmeniť všetky okolnosti k lepšiemu, len ak zmeníme k lepšiemu samého seba. Na tomto všetko celé stojí a padá, bez toho sa ďalej nepohneme. Faktom totižto podľa mňa aj naďalej ostáva skutočnosť, že len jednotlivec dokáže vytvárať nové hodnoty a stanovovať nové mravné normy, ktorými sa neskôr riadi celá spoločnosť. Len jednotlivec dokáže vytvárať a prinášať nové veľké zmeny. Na druhom mieste by som rád spomenul moje veľké životné presvedčenie založené na osobnom zistení, ktoré hovorí o tom, že náš skutočný potenciál a reálnu hodnotu života môžeme plnohodnotne preskúmať len vtedy, ak sme ochotní pravidelne opúšťať územie svojej komfortnej zóny. Presne tak, ako to povedal aj známy rečník a spisovateľ Brian Tracy. Rásť môžeme iba vtedy, ak sme ochotní cítiť sa nepríjemne a nepohodlne pri skúšaní niečoho nového. Vedenie nadarmo sa tradujú aj reči, že komfortná zóna je skutočne príjemným a pohodlným miestom, ale ešte v nej nikdy nič nevyrástlo. A práve z podstaty tohto poznania prichádza na 3. mieste moja obľúbená, nesmierne jednoduchá a krásne vystižná rada od Chalene Johnson. Staňte sa pohodlným v nepohodlí, prekonáte tak bod stagnácie a prejdete na ďalší level.
Funguje to, mám to odskúšané, môžete mi veriť. Veď ako som spomínal už aj na začiatku, viac ako 20 rokov som permanentne vyhľadával a nasledoval iba príjemné chvíle. Bažil po pokoji, idyle a šťastí a z rôznych možných ciest pravidelne vyberal iba tie s najmenším odporom. Viac ako 20 rokov som považoval komfortnú zónu za maximálne ideálne a na najvyš vhodné miesto pre život. Lenže popravde neviedlo to absolútne nikam. Práve naopak, moje očakávania sa iba čoraz výraznejšie vzdiaľovali realite. Neustále som sa cítil vyčerpane, ospalo a slabo. Mal som rôzne zdravotné problémy a prácu, ktorú som z hĺbky duše neznášal. Nebol som aktívny, atraktívny ani sebavedomý. Chýbala mi partnerka, vášne a sny. Nemal som vzory, pevnú vôľu a ani životný smer. Rozvíjal som zlozvyky, pestoval úpadok a podporoval skazu. Proste život stal za hovno a ja som mal chuť vziať si permanentné voľno. Všetko sa to ale našťastie zmenilo v momente, keď som začal vyhľadávať a nasledovať tých správnych, proaktívnych ľudí. Lídrov. Prinútený okolnostiami som sa začal inšpirovať, motivovať a konať. Opustil som zónu komfortu a prešiel priamo do nepohodlia. Začal som študovať, silovo trénovať a viacej čítať. Odstránil som zlozvyky, napravil deformácie a posilnil slabiny. Okresal som jedálniček, pretriedil priateľov a vymenil prácu. Objavil som silu hladu, radosť z chladu a lásku k strachu. Nepohodlie časom pribúdalo, ciele sa menili a námaha sa začínala vyplácať. A dnes, o pár rokov neskôr, som v nepohodlí pohodlný až natoľko, že už si život bez neho neviem ani len predstaviť. Stále viac ho vyhľadávam, stále viac ma láka a stále viac mi slúži. Dnes už môžem, rovnako ako Conor McGregor, iba s čistým svedomím prehlásiť, že čím viac budeme nepohodlie vyhľadávať, tým pohodlnejšími sa v nepohodlí staneme. Táto životná skúsenosť ma ale neskôr priviedla aj k inému cennému poznaniu, vďaka ktorému sa mi dnes neobyčajne darí. K poznaniu, že sme bytosťami potrieb. V podstate to znamená iba toľko, že ak máme nejaké mimoriadne naliehavé potreby, sme vo výnimočnej tiesni, pod veľkým tlakom, alebo riešime naozaj závažný problém, od ktorého závisí celá naša existencia, tak sme schopní prísť akokoľvek veľkým riešením a vynájsť akokoľvek veľký objav, len aby sme mohli prežiť. Ak sa však ale tieto potreby a tlak vytratia, dokážeme nič nerobením premárniť aj celé dni. Vo mnoho jednoduchšej podobe sa s tým už určite stretol aj každý, aspoň trochu lenivý a pohodlný študent. Veď na čo sa pripravovať v predstihu a v pokoji, keď pod tlakom mi to aj tak všetko prejde? Ak ste už ale dospelí a maximálne zodpovední tvorca svojej vlastnej budúcnosti a chcete mať svoj život a všetky náležité okolnosti plne pod kontrolou, pevne vo svojich rukách, tak je potom absolútne nevyhnutné a nadmieru dôležité, aby ste si na základe svojich najvýznamnejších hodnôt vytvorili pocit naliehavosti sami, vedome, dobrovoľne a najmä v predstihu. Okrem toho je taktiež rovnako vítané a nemenej cenné, aby ste sa naučili aj správne chápať a vnímať svoju bolesť a objavili spôsob, akým ju môžete efektívne využívať vo váš prospech. Pretože ak nebudete vo svojom živote prekonávať žiadny odpor, váš život nebude smerovať nikam. Podľa mnohých teórií a úvah to má celé súvisť aj s ľudskou evolúciou, a totižto s faktom, že náš mozog sa počas niekoľkých miliónov rokov vyvíjal a programoval iba spôsobom, ktorý umožňoval našim predkom prežiť. Dlhé obdobie lovenia a zberu potravy, vyhýbanie sa krvilačným predátorom, nebezpečným šelmám, riskantným situáciám a neznámym podmienkam. Toto všetko zanechalo na našom hlavnom riadiacom centre hlbokú a nezmazateľnú stopu. Jediné, o čo nášmu mozgu ale celú tú dobu v skutočnosti išlo a ešte stále aj ide, je iba túžba prežiť. A práve z toho dôvodu nás ešte stále aj v dnešnej, vyspelej a modernej civilizácii neunávne chráni pred potenciálne nebezpečnými a nepríjemnými situáciami. Situáciami, ktoré by nám mohli nejakým spôsobom ublížiť alebo nás zraniť. Paradoxom tejto doby však ale ostáva, že ak vo svojom živote túžime po zmenách, chceme vybudovať úspešný biznis, chceme byť najlepším rodičom, partnerom a chceme robiť všetky tie úžasné veci, o ktorých sme presvedčení, že by sme robiť mali, tak potom musíme čeliť situáciám, ktoré sú náročné, nepríjemné a nepohodlné. Totiž to nepohodlie je občas jediná možnosť, ako sa vyhnúť úpadku. Bohužiaľ, veľmi veľa ľudí ale prekorčuje svojim životom, využívajúc len nesmierne malé množstvo skutočného potenciálu. Ani len netušia, akí sú veľkí a čoho všetkého sú vôbec schopní. A nikdy to ani len nezistia. Žijú životom pod úrovňou svojich možností a to im ku šťastiu bohato stačí. Aj taká môže byť jedna z možností a jedna z mnohých ciest, ako stráviť toto pozemské dobrodružstvo. A nemusí byť na tom vôbec nič zlé. Lenže podľa mňa tadiaľto cesta nevedie. Ja to vidím ináč. Podľa mňa sa naša veľkosť začína za hranicou našej komfortnej zóny. Veď skúste si to sami na vlastnej koži. Opúste svoju zónu pohodlia na nejaký čas a uvidíte, že úspech na seba nenechá dlho čakať. Pretože úspech je odmenou pre tých, ktorí sú ochotní dobrovoľne vyhľadávať nepohodlie. Dávajte si ale pozor na extrémy, tie môžu rozhodne viac ublížiť než prospieť. Netreba to vôbec namáhať, premáhať ani siliť.
Najlepšia je zlatá stredná cesta, balans, rovnováha a pravidelná optimalizácia. Doprajte si k tomu kľudne trochu času, adaptácia chvíľu potrvá. Zvykajte si na nepohodlie pomaly, záťaž pridávajte postupne. Na začiatok skúste robiť napríklad niečo, čo sa vám ani kúsok robiť nechce a zároveň niečo, čo vám ani kúsok robiť nejde. Učte sa nové veci, odhaľujte nedostatky a pracujte na slabinách, každý sám podľa seba. A na záver už len dodám moju poslednú a definitívnu radu, ktorá znie. Nebojte sa nepohodlia, nevyhýbajte sa mu, práve naopak. Aktívne ho vyhľadávajte, systematicky ho vytvárajte a vedome si ho užívajte. Skúste vyťažiť z nepohodlia maximum. Nepohodlie je totiž vašou najväčšou príležitosťou pre rast. Á, jasné, skoro by som bol zabudol. Skúste prehodnotiť svoje životné ideály. Pohoda a šťastie sú totiž ideálmi stáda prasiat.